by som išiel na konzervatórium, potom by som išiel na Vysokú školu muzických umení a bavilo by ma hrať vo filharmonii. Lebo aj môj ujo hral a dosť sa im páčil ten zvuk. Najviac sa mi na violončele páči jeho hlboký zvuk. Dá sa na ňom hrať v ľudovke, vo filharmonii a v orchestri. Príďte so svojimi deťmi na prijímacie skúšky do hudobného, literárno-dramatického, tanečného a výtvarného odboru 14. a 15. júna od 14. do 18. hodiny. Viac informácií na www.zuškresánka.sk.